každé teritorium malo svojho šéfa. Meno Robert Lališ, predpokladám, dlhé roky mnohým Bratislavčanom nič nehovorilo. Bol mimoriadne opatrný až paranoidný človek. Samozrejme si platil ľudí, ktorí pracovali v policajnom zbore. Je zaujímavé, že on si takýchto ľudí nikdy nevážil. Roberta Lališa priviezol na Slovensko vládny špeciál krátko po poludní. Do dnešného dňa tvrdí, že nič z toho neurobil. Robert Lališ, Podsvetie v kýbli. Súmrak bosov. Vo štvrtok o 21:35 na Jednotke.